Ahoj z dielne Parkside. Volám sa Dantes a v dnešnom Tool Talku sa bližšie pozrieme na akú hranovú frézu Parkside Performance. Najprv sa pozrime, že čo máme v základnom vybavení. Je tam adaptér na odsávanie prachu, paralelný doraz, vidlicový kľúč, skľúčovadlá 6 a 8 mm. 8 mm je predmontované a frézovacia súprava. Ale na čo sa vlastne používa hranová fréza? Ako už názov napovedá, hranovú frézu používame hlavne na spracovanie hrán, zaoblení alebo fás. Okrem toho ju môžeme použiť aj na vyfrézovanie drážok, dlhých otvorov alebo profilov obrobkov. Pred frézovaním sa najprv pozrieme na montáž frézy, ale najskôr z bezpečnostných dôvodov vyberieme batériu. Vďaka integrovanému zámku vretena môžem pri tejto hranovej fréze jednoducho vymeniť skľúčovadlo alebo frézu. Najprv otočím zámok vretena v smere hodinových ručičiek, potom pomocou kľúča odskrutkujem vrchnú maticu a opatrne vytiahnem skľúčovadlo von. Teraz môžem vložiť príslušné skľúčovadlo a namontovať vybranú frézu. Fréza by mala byť zasunutá do skľúčovadla aspoň 20 mm alebo až po značku. Po utiahnutí nezabudnite uvoľniť zámok. Predtým, ako začnem frézovať, musím ešte nastaviť hĺbku frézovania. Stlačením tlačidla sa uvoľní aretácia základnej dosky, ktorú potom môžem zhruba nastaviť. Potom pustím tlačidlo a pomocou otočného regulátora môžem jemne nastaviť hĺbku frézovania. Týmto zámkom zaisťujem základnú dosku. Na zabezpečenie jemného nastavenia zaskrutkujem bezpečnostnú skrutku zo spodnej strany základnej dosky do regulátora. V prípade potreby môžeme paralelný doraz namontovať buď vpravo alebo vľavo. V prípade potreby môžeme použiť adaptér na externé odsávanie prachu. Najprv vložím batériu, stlačím bezpečnostnú západku a dvakrát za sebou tlačidlo zapnutia. Teraz môžem prístroj oboma rukami pomaly priblížiť k obrobku. V porovnaní s hornou frézkou je hranová fréza menšia a pohodlnejšia. To umožňuje bezpečnejšie vedenie pozdĺž hrán, kde hrozí prevrátenie väčších fréz. Na čo by si použil hranovú frézu ty? Napíš mi to do komentárov a vidíme sa pri ďalšom Tool Talku. Máš na to.